Vítajte v diskusii. Dnes sa pozrieme na jednu takú dosť zásadnú otázku moderného vodstva. Kto je v skutočnosti zodpovedný za to, ako tým funguje, aká je v ňom atmosféra a samozrejme za jeho úspech? V podstate tu máme, povedzme, dva tábory. Jeden tvrdí, že všetko stojí a padá na manažerovi. On je ten architekt, on diriguje komunikáciu, on je stratég. A ten druhý tábor zasa hovorí, že v dnešnej dobe musia zodpovednosť prevziať hlavne samotní členové tímu. Že majú byť autonómni, proaktívni a nebáť sa dávať spätnú väzbu. No a ja dnes budem obhajovať tú pozíciu, že rola manažera ako aktívneho architekta A ja budem naopak oponovať, zastávam názor, že spoliehať sa výlučne na manažéra je to už prežitok, ktorý brzdí skutočnú agilitu. Moderné a hlavne vysokovýkonné tímy sú podľa mňa postavené na zdieľanej zodpovednosti, kde proaktivita a autonómia zamestnancov majú rovnakú, ak nie dokonca väčšiu váhu ako nejaké formálne vedenie. Dobre, tak poďme rovno na vec. Predstavme si situáciu, ktorá myslím nie je vôbec ojedinelá. Tým, kde je atmosféra toxická. Ľudia boli v minulosti trestaní za chyby, boja sa ozvať, kritiku len ticho prijímajú. V takomto prostredí je predsa úplne naivne čakať, že zmena príde od nejakého zamestnanca, ktorý sa bojí o svoje miesto. Tu musí prísť manažér a urobiť radikálny reset. Musí otvorene povedať, dobre, to, čo bolo, nefungovalo, začíname odznova a toto sú nové pravidlá. Je to on, kto musí postupne, krok za krokom, budovať to psychologické bezpečie a to je strategická práca. Musí si vybrať správne boisko, nájsť správny moment na nepríjemnú pravdu a čo je dôležité, musí chrániť svoj tím. Jeho najdôležitejšou, aj keď často neviditeľnou úlohou, je fungovať ako taký tlmič nárazov. Musí absorbovať ten tlak, nejasnosti, často aj negativitu z vyšších poschodí firmy, aby si jeho tím udržal čistú hlavu a mohol sa sústrediť na prácu. Viete, to nie je len nejaké filtrovanie informácií, to je aktívne pohlcovanie organizačnej toxicity. Bez tohto ochranného štítu je akákoľvek snaha o výkon podľa mňa odsúdená na zánik. Rozumiem, kam ty mierite a ten obraz tlmiča nárazov je naozaj silný, ale v praxi som videla, ako presne tento prístup zlyhal. A to z jedného kľúčového dôvodu. Vytvára závislosť a pasivitu, vytvára kultúru, kde zamestnanci len čakajú, čo šéf povie, čo vybaví, čo za nich vyrieši, stávajú sa z nich pasívni pasažieri, nie aktívni spolutvorcovia. Veď pozrime sa na koncept vyhorenia. V modernom ponímaní sa predsa očakáva, že zamestnanec sám rozpozná príznaky, že stráca tú rovnováhu medzi prácou a súkromím a začne to aktívne riešiť. Čakať, že si to všimne manažér a ponúkne mu riešenie, to je ilúzia. A je to aj prenášanie zodpovednosti za vlastné duševné zdravie na niekoho iného. Skutočne progresívne firmy idú presne opačnou cestou, posilňujú autonómiu a zodpovednosť jednotlivca. Zoberme si napríklad taký koncept tržnice rolí. Predstavme si interný trh práce, kde sa projekty a úlohy neprideľujú direktívne zhora, ale ľudia si sami vyberajú, na čom budú pracovať podľa svojich schopností a záujmov. To je predsa obrovský posun, ktorý masívne zvyšuje vnútornú motiváciu a agilitu celej firmy. Ľudia robia to, v čom sú dobrí a čo ich baví. A takýto model nepotrebuje manažéra ako tlmič, ale skôr ako správcu tržnice, ktorý len zaisťuje, aby všetko hladko fungovalo. Tá tržnica rolí znie lákavo, to áno, ale opäť narážame na ten istý problém. Funguje to len vtedy, ak je tá kultúra už zdravá. Poďme sa vrátiť k tomu poškodenému tímu. Hovoríte, že čakať na manažéra je pasívne. Ja tvrdím, že jeho aktívne konanie je jediná cesta von. Predstavte si, že ako manažér chcete zmeniť kultúru strachu na kultúru otvorenosti. Čo musíte urobiť? Nemôžete len prísť a vyhlásiť, že odteraz buďte otvorení. To je predsa smiešné. Musíte si najprv zaistiť podporu zhora, pretože ak vaša snaha narazí na odpor vyššieho manažmentu, tak ste skončili. Potom si v tíme musíte nájsť aspoň jedného spojenca, niekoho, kto je tej zmene naklonený. A následne musíte začať cielene a verejne odmeňovať to nové správanie. Keď niekto konečne nabere odvahu a povie, toto sme urobili zle, musíte ho okamžite a pred všetkými pochváliť. Možno aj symbolickým cukríkom, nejakou malou odmenou. Tým vyšlete jasný signál. Toto je to, čo chcem vidieť. Toto je bezpečné.
Bez tohto strategického premysleného riadenia sa akékoľvek iniciatívy z dola jednoducho rozplynú. Počkajte, ale to, čo navrhujete, čakať na manažéra, aby našiel spojenca a strategicky odmeňoval, to môže trvať mesiace, ak nie roky. Čo má ten tím robiť dovtedy? Len ticho trpieť v dysfunkčnom prostredí? To je podľa mňa alibizmus. Zamestnanci predsa nie sú bezmocné figurky. Namiesto čakania by sa mali sami pýtať, prečo sa ten šéf správa tak, ako sa správa. Je pod obrovským tlakom? Alebo len kopíruje správanie, ktoré je v celej firme bežné? Pochopenie kontextu je prvý krok. A potom môže prísť iniciatíva z dola. Nemusí to byť hneď revolúcia. Môže to byť neformálny rozhovor pri obede alebo povedzme pri pive, kde sa šéfovi bez konfrontácie naznačí. Minule, keď ste nám dali voľnú ruku pri tom projekte, bolo to super, všetkých nás to nakoplo. Alebo ak je priama komunikácia riskantná, môžu osloviť prostredníka, niekoho vo firme, komu šéf dôveruje a od koho je ochotný prijať aj nepríjemnú pravdu. Proaktívny tím si dokáže svoju mikroklímu ovplyvniť sám a často oveľa rýchlejšie a efektívnejšie ako čakaním na nejaký oficiálny program zmeny kultúry. Riskujete však, že takýto neformálny pokus môže dopadnúť katastrofálne. Ak zamestnanec zle odhadne situáciu, môže si pohoršiť. A to ma privádza k téme spätnej väzby. Súhlasím, je dôležitá, ale jej kvalita je priamo úmerná príprave. Ak si zamestnanec vypýta spätnú väzbu len tak medzi rečou na obede, akú hodnotu to bude mať? Bude to improvizované, povrchné, bez dát, bez konkrétnych príkladov, nebo manažer na to nebol pripravený. Povie nejakú všeobecnú frázu, len aby mal pokoj. Naopak, formálne a štrukturované procesy, ako sú pravidelné osobné pohovory alebo 360-stupňová spätná väzba, tie sú v zodpovednosti firmy a manažmentu. Tieto nástroje zaručujú systematický prístup. Zabezpečujú, že spätná väzba je premyslená, podložená príkladmi a skutočne vedie k rozvoju. Neformálny pokec je fajn na utužení vzťahov, ale nenahradí profesionálny vedený rozvojový proces. A za ten musí niesť zodpovednosť manažér. S týmto mám trochu problém, pretože mi to príde, že to stavia formu nad obsah. Samozrejme, ideálne pripravená spätná väzba je skvelá. Ale čo ak manažer také pohovory nerobí, alebo ich robí zle? Čo ak sa im vyhýba? Má zamestnanec čakať rok na ďalší nepodarený formálny pohovor? Veď akákoľvek spätná väzba je lepšia ako žiadna. Keď si ju zamestnanec aktívne pýta, hoci aj v aute na služobnej ceste, vysiela tým neuveriteľne silný signál, zaujíma ma môj rozvoj a preberám zaň zodpovednosť. To je signál, ktorý by mal každý dobrý manažer oceniť a reagovať naň. Navyše, tá proaktivita sa nemusí končiť len pýtaním sa. Zamestnanec môže ísť príkladom. Môže pozvať svojho šéfa ako pozorovateľa na hodnotiaci pohovor, ktorý on sám vedie so svojím podriadením. Ukáže mu v praxi, ako on dáva spätnú väzbu a následne si od šéfa vypýta spätnú väzbu na svoj vlastný výkon počas toho pohovoru. Viete si predstaviť silnejší a konštruktívnejší spôsob, ako učiť svojho šéfa a zároveň rozvíjať seba? To je prejav extrémnej proaktivity a zdieľanej zodpovednosti. Dobre, uznávam, že takýto prístup je prejavom vysokej zrelosti a v ideálnom svete by to takto mohlo fungovať. Ale to predpokladá obrovskú mieru autonómie a dôvery. A práve tam vidím to najväčšie riziko. Čo sa stane, keď túto autonómiu dáte tímu, ktorý na ňu nie je zrelý? To nás privádza k tretiemu bodu. Kde je tá hranica medzi autonómiou a chaosom? Predstavme si situáciu, kde aktívni členovia tímu zasahujú do práce ostatných. Manažér tu má absolútne kľúčovú úlohu. Musí veľmi citlivo zistiť, či je ich pomoc naozaj nezištná a vítaná, alebo či sa tým niekoho nesnažia potopiť, zneistiť, alebo si len presadiť svoje. Ak to nechá na samoreguláciu tímu, môže to prerásť do skrytých konfliktov a šikany. Práve preto je to delegovanie úlohy na tím ako celok, nie na jednotlivcov. Taký elegantný kompromis. Podporuje to spoluprácu, ale stále udržuje manažérskú kontrolu a nadhľad nad celým procesom. Rádový člen tímu skrátka nemá ani nemôže mať komplexný pohľad na celú zákazku, na všetky väzby a rizika. Tento nadhľad a koordináciu musí zabezpečiť manažér.
Táto obava zo straty kontroly je presne to, čo podľa mňa brzdí firmy. Podceňuje to obrovský potenciál zamestnancov, koncept tržnice rolí, ktorý som spomínala, je toho dôkazom. V takom systéme sa nemôže stať, že by niekto niekomu zasahoval do práce, pretože roly a zodpovednosti sú jasne definované a ľudia si ich dobrovoľne vyberajú. Argument, že zamestnanci nemajú komplexný pohľad, je často len predsudok manažérov, ktorí sa boja straty vlastnej dôležitosti. Prečo by nemohli mať komplexný pohľad, ak im dáme všetky informácie? Dôvera v tým, dôvera, že si dokážu prácu sami rozdeliť, že si členovia navzájom nezištne pomôžu a že konflikty dokážu vyriešiť otvorene a dospelo, je základným znakom vyspelého vodcovstva. Neustále zisťovanie motívov a mikromanažovanie každého kroku vedie len k nedôvere, frustrácii a zabíja akúkoľvek iniciatívu. Skutočný líder nevytvára pravidlá na kontrolu, ale vytvára prostredie, kde autonómia môže prekvitať, pretože verí svojim ľuďom. Na záver by som teda zhrnul svoju pozíciu. Efektívny manažér je a zostáva nevyhnutným pilierom, základným kameňom úspešného tímu. Poskytuje štruktúru, ktorú ľudia potrebujú pre pocit istoty, ochranu pred vonkajšími turbulenciami a to strategické smerovanie, ktoré jednotlivci ponorení do svojich úloh jednoducho nemôžu vidieť v plnej šírke. Hoci sú autonómia a proaktivita zamestnancov nesmierne cenné, bez aktívneho a kompetentného vedenia, ktoré udáva smer a zaisťuje psychologické bezpečie, môžu viesť ku chaosu, skrytým konfliktom a strate zamerania. Konečná zodpovednosť, tá, ktorú nesie pred vedením firmy, bude vždy na pleciach vodcu. A ja to uzavriem tým, že v dnešnom dynamickom a nepredvídateľnom svete je model všemocného manažéra a pasívneho závislého tímu jednoducho prekonaný. Skutočná agilita, inovácia a angažovanosť pramenia zo zdieľanej zodpovednosti. Vznikajú v kultúre, kde spätná väzba prúdi otvorene všetkými smermi a kde štruktúry podporujú autonómiu a sebariadenie. Vodca budúcnosti nie je riaditeľom v klasickom zmysle slova, ktorý všetko kontroluje. Je skôr architektom a záhradníkom, vytvára a kultivuje prostredie, v ktorom môžu ľudia rásť a prekvitať. Zdá sa, že hoci sme začali na opačných póloch, v niečom sa zhodneme. Pravda zrejme leží v nejakej dynamickej rovnováhe. Najúspešnejšie tímy pravdepodobne dokážu skombinovať silné, podporujúce a strategické vedenie so splnomocnenými, proaktívnymi a zodpovednými členmi. Jedno bez druhého v dnešnom svete funguje len veľmi ťažko. S tým sa dá len súhlasiť. Vzťah medzi vodcom a tímom nie je statický vzorec, ale skôr neustály tanec. Je to komplexné a neustále sa vyvíjajúce partnerstvo, na ktoré neexistuje jeden univerzálny recept. A témy, ktoré sme dnes otvorili, ponúkajú mnoho ďalších podnetov na hlbšie zamyslenie pre každého, kto sa snaží v tomto tanci nájsť ten správny rytmus.